Ťažko sa to prekúsava, lebo mohli sme ísť do toho druhého zápasu s veľmi dobrým výsledkom, či už 1-0, alebo možno, že by sme pridali nejaký druhý gól, ale bohužiaľ sme to skomplikovali. Stala sa chyba, bohužiaľ stane sa to vo futbale, tak je futbal, ale musíme byť stále kľudní, hlavne rozumní a v odvete je všetko otvorené. Sú hrateľní, super, vedeli sme o nich silných stránkach, pripravili sme sa veľmi dobre a myslím si, že sme ich eliminovali. Tá červená karta jasne tomu dopomohla, trošku sme boli viacej na lopte, ale mali sme aj tie šance, ktoré sme nepremenili a mohli sme ísť s lepším náskokom do odvety. Tak nie sme spokojní, samozrejme. Za toho stavu, jak to bolo všetko rozohraté, červená karta 1-0, mali sme to pod kontrolou a jedna chyba v defenzíve, penálta, bolo 1-1, ale hovorím, stále musíme byť kľudní, pripravíme sa na odvetu a všetko je otvorené. Fakt sme tak blízko, že dva zápasy vo futbale, čo je prakticky nič, áno, že dva 90-minútové zápasy a môžeme byť v skupine, čiže tak sme blízko, ale strašne tak ďaleko, čiže naozaj, všetci o tom snívame v Trnave, že sa to stane, ale hovorím, musíme byť stále rozumní a kľudní. Nemôžeme sa teraz zblázniť a hlavne v kľude musíme byť.